No ahojte, pozdravujem vás takto z ateliéru, pracovne. Akorát som dofotila poslednú rodinku, už to začalo, proste Vianoce už dá sa povedať, sú za rohom. Ono sa to nezdá, máme len začiatok novembra, ale za chvíľu je to tu. No a my fotografi musíme takto fotiť v predstihu. A takto toto u mňa vyzerá, tuto mám novinku, toto krásne retro autíčko. Takže detičky sa budú určite tešiť, aj fotečky budú stať za to. Takže som sa vám takto chcela prihovoriť z môjho ateliéru. Mám toho teraz neskutočne veľa, nestíham ani sledovať, čo sa deje. Aj keď viem, čo sa deje, ale nestíham na to až tak reagovať. Mám toho dosť, naozaj. Ale je to môj život proste a milujem fotiť detičky a proste celkovo toto fotenie ma naplňa. Takže vám prajem pekný piatkový večer, užite si voľno, lebo máme zajtra víkend. Takže hurá, veselo, z roboty, preč, domov a užívať. Užívať, pokiaľ sa dá. Tak majte sa krásne, pozdravujem vás. Čus.